ľudia, vítame vás pri dnešnom challenge s názvom Chubby Bunny. Ide tu o to, aby sme si čo najviac marshmallow napchali do huby a povedali Chubby Bunny. Takže začneme. No, môžeme. Dobre. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Debil. Ale nemôže sa žerať. Chubby Bunny. Čaby bani. Vykúš. No. To má. Ja nekúšim. Prvé kolo je za nami. Wow. Čaby bani. Čaby bani. Čaby bani. Čaby bani. Čaby bani. Daj kýblik. Daj kýblik. Radšej mi daj kýblik. Čaby bani. Pri trecom sa skončiť? No. Daj kýblik. Toto je štvrté kolo. Aha. Čaby bani. Ja mám hlavu. Čaby bani. Ja mám hlavu čas gumy väčšiu. Ja obiedla ešte. Čaby bani. Než. Ono to kľúže bol. Ja sa to už skoro nezrzní. Ja hlavne, ale to je zrzný. Ja sa to bola. Škrečko ja. Čo? No, Daniel. Ne. Ja, ty? Tak. Čo mi bani? On to žere. Čo mi bani? Ja rečem kýbrel. Chlapče, daj kýbrel. Čo mi bani? To je ako máš veľkú hubu. Čo tam nejde? Jak máš kysel? Mala som úplne veľkú. Čo mi bani? Šieste kolo. Dve kolo! Čo mi bani? Ne, musíš normálne. Ani oni s nosinami. Nemáš hlavu. No, tak tu som mala grcku a...
povinný výsledky. No, som to povedal. No. Takže, jak sme skončili, Daniel? Druhý! Ale je koľko? Až malo veľa. 5, 6, 6 si mal. Ja 6. Ne, ja som 6, mal 6. 6. Tak potom Dan mal 7. Ne, on o dve kola. Skrátka, teraz nad hlavami, ja si uvidíte čísla. Áno. A no. Aj budú čísla, tu. Tu. Prátne, taký krúžok. Tu. Dobre, takže čaute. Čaute. Čus. Buskaktus. Čau. Čau.